Slovenská televízia Bratislava, producentské centrum prevzatých programov, uvádza príbeh z amerického seriálu Najväčší hrdinovia Biblie. Bol raz chlapec, ktorý mal čeliť ťažkej skúške svojej viery v Boha. Volal sa Jozef a vedel vykladať sny. Tento tichý, uzavretý mládenec práve oslavuje 17. narodeniny, kedy prestáva byť chlapcom a stáva sa mužom. Tebo má tvoj otec najradšie zo všetkých. Poď sem. Tancuješ dobre, syn môj. Benjamin, popuskaj svojho veľkého brata. Á, rád vás takto vidím. Synovia moji. Všetci moji drahí, hrdí a múdri synovia. Nech náš Boh žehná vaše srdcia. Aj teba, drahý otec. Áno. Mám z vás radosť. Vnášate do môjho života jar a srdce mi naplňate láskou. Oči mi vlhnú šťastím, že ste sa všetci prišli, aby sme oslávili sviatok radosti, ktorým nás Boh požehnal kvôli vášmu bratovi Jozefovi. Na Jozefa, na jeho zdravie. Každému z vás, keď ste slávili takýto deň, som určil jeho postavenie a zodpovednosť. To isté čaká teraz Jozefa. Syn môj, menujem ťa svojim nástupcom. Oblec si ju. Tak. Tunika je tvoja. Som poctený, otče. Nechápem, prečo to urobil. Tunika patrí tebe alebo mne? Lebo je Ráchelin syn. Jozefovo nové postavenie v rodine rozhnevalo jeho bratov. Navyše im Jozef rozprával o svojich snoch, ktoré, ako cítil, mu vnukol sám Boh. Bratia si však mysleli, že je to len ďalšia zámienka, ako sa nad nich vyvyšovať. Žiarelili na ňo a znenávideli ho. Dosť už! Nehádajte sa. Takto sa nikam nedostaneme. Tak nech odvolá tie svoje sny. Odvolávaš, že ťa všemohúci povýšil nad nás všetkých. Sne o obili. Prišlo 11 snopov a sklonilo sa pred mojím. To nie! Nebude nám vládnuť taký zasran. Nezastrašíte ma, budem robiť to, čo chce otec. Hej, prestaň! Zbláznil si sa, veď je to tvoj brat! Súdime Jozefa! Nedovolím, aby si sa vrátil k nášmu otcovi. Počul som dobre, Zebulon. Zabiť. Zabíme ho spoločne. Skoncujeme s ním raz a navždy. Nie, utište svoj hnev. Porozmýšľajme. Do večera. O, nie. Dajme ho do vyschnutej studne, aby neutiekol. Aj tak ho zabijeme. S tebou či bez teba.
Veď sme jednej krvi, bratia moji. Júda, kde si našiel takú ropuchu? Pokoj všetkým. Nebesia určite požehnali tento deň, aby nám vo spolok priniesol šťastie. Vraj by kúpil Jozefa za otroka do Egypta. Za 20 strieborných. To by stačilo aj na stratené ovce, aj na malý zisk. Áno. Dokonca aj Ruben bude rád, keď Jozefa nezabijeme. A navyše pridám aj z nášho vína. Platí. Tak poď. A buď rád. A vyzleč tuniku. Nepočul si? Vyzleč ju. Zdravíme ťa, budúci kráľ Jozef. Nezabili ste ho, prisahaj. Je to krv z kozľaťa. Bude lepšie, keď otec uverí, že ho zožrala divá zver. Zbavili sme sa ho navždy. A nemuseli sme ho zabiť. Povedzme, otcovi tú lož. Hotovo, pane. Všetko sedí. Pane? No dobre, to sa mi páči. Ešte pred mesiacom si ma nazýval tými najškarečšími menami. Učíš sa rýchlo však. Hej, hej, vstávaj! Na nohy, vy leniví psi! Prichádzajú bohatí Egypťania! Do práce, poďme! Treba zarábať! Kto je to, nevieš? Ale nejaká kupecká karavána. Povedz vojakom, aby ich nepúšťali ku mne. Nechcem, aby na mňa dýchali svojim smradlavým dýchom. Áno, drahá. Stráže, držte kupcov čo najďalej od panej. Stáť, zastavte. Čo si želá, môj miláčik? Nič, môj drahý. Aj tak nikdy nič nedostanem. A ty, môj poklad, to nie je pravda. Vždy dostaneš, čokoľvek si zažiadaš. Šperky, koberce, čaše, šaty. Povedz mi, čo chceš. Nového otroka. Otroka? Máme ich doma priveľa, môj miláči. Áno. A všetci sú na nič. Potrebujem na prácu mladého, silného muža. Ale ty na mňa neberieš ohľady. Chceš, aby som sa zodrala, aby zo mňa bola zvráskavená starená. Nevrav tak, drahá, si nádherná. Kúpim ti ďalšieho otroka. Ktorého chceš? Všetci sú rovnakí. Ale najskôr toho mladého s tým prihlúplým úsmevom. Jozef, nevideli ste ho? Jozef, všade ťa hľadám. Už? Skontroloval si všetky zápisy o obili? Zistil si, prečo mám také straty? Som presvedčený, že v každom vreci bola diera. Ale potom ju zašili. Zašili? Mhm. Zašili ju? Dobehol si ma. Si vtipný. Nie len bystrý, ale aj vtipný. Pane, čo to robíte? V mojom dome nebudeš viac otrokom, Jozef.
Si môj najvernejší a najobľúbenejší sluha. Po mne najdôležitejší. Ako sa vám odvďačím, pane? To ja tebe sa musím odvďačiť. Odkedy si prebral všetky povinnosti, ktoré ma tak zaťažovali na seba, začal som znova žiť. Znova mám radosť a poteženie zo života. A zajtra poprvý raz po troch rokoch môžem ísť na lov. Na lov, Jozef. Zajtra idem do Luxoru na sviatok riečných bohov a potom budem celý týždeň poľovať v púšti. Kým budem preč, budeš mať na starosti celý dom ty. Nebojte sa, pane. Váš majetok ochránim svojim životom. Áno, viem. No, čaká ma veľa práce s balením a kontrolovaním zbraní. Ach, Jozef, skoro som zabudol. Pani chce, aby si ju navštívil v jej izbách. Si dobrý chlapec. Pekné? Áno. Dala som ich ušiť pre tvoje potešenie. Pani, ja... Páčia sa ti, dotkni sa ich. Pán mi povedal, že niečo potrebujete. Ty vieš, čo potrebujem. Prosím, pani, oboch nás zahubíte. No a čo? Túžim po tebe. Túžim po tebe od prvej chvíle. Ja, pani, nemôžem to počúvať. Váš pán prosí o prijatie, pani. Zajtra mi už neujdeš. Zajtra. Zajtra. Á, dobrý chlapec, prišiel si po príkazi od panej? Už si mu povedala, čo si žiadaš, drahá? Áno, drahý, už vie, čo chcem. A zajtra to začne plniť. Môžeš ísť. Hej, Jozef, zapamätaj si. Kým budem preč, budeš mať na starosti všetko, čo je v tomto dome. Je to veľká zodpovednosť. Väčšia, aký som hoden, pane. Nemám strach. Viem, že všetko zvládneš. Teba od našej pane. Sklamal si ma, Jozef. Prečo si si neobliekol tie šaty? Čo som ti poslala? Prosím vás, pani, nezahrávajte sa takto so mnou. Pekne prosím. Všetci v tomto dome vedia, čo sa tu deje. Máte manžela. Je to dobrý muž. Je to starý hlupák. Vládze mi dávať len dary. A ty si ako mladé víno. Bujný. Vzrušujúci. Je to hriech v očiach Boha, v ktorého verím. Nezradím nášho pána. Dal mi svoju dôveru a lásku. Jeho láska je nič proti tomu, čo ti ponúkam ja. Dám ti zlato. Budeš bohatý. Len ma ľúb. Ľúb ma. Ste horšia než zviera. Vôbec sa nehambíte. Je mi z vás zle. Stráž! Stráže! Chcel mi ublížiť! Stráž! Stráž! Stráž!
Jozef. O, Jozef. Takto sa odplácaš za pánovu dôveru. Na jeho dom si uvalil špinu a hanbu. Nič som neurobil, pane. Verte mi, prosím, som nevinný. Nevinný, pane. Ak mi neveríte, tak... Tak si zoberte moju hlavu. Som ani slovom, ani skutkom nevrhol hanbu na váš dom, pane môj. Stráže, poďte sem! Odvete Jozefa Žalárníkovi do kráľovskej väznice pri Dračom jazere. Som nevinný, pane. Prečo ma trestáte? Do konca života hľadaj odpoveď vo väznici. Také meno? Som hebrej, pane. Á, teda hebrej, čo? Pozrime ho. Bystrý chlapec. A hrdý. A navyše ešte múdry chlapec. Máš šťastie, že si ma oslovil, pane! Mňa, starého, ožratého, špinavého žalárnika, Hargatepa, čo? Áno, pane. Teda, nie, pane. Milý, malý, snaživý chlapec v pánovej spálni. Spáchal si ťažký zločin. Nespáchal. Som nevinný. Táto kráľovská väznica pri Dračom jazere je preslávená tým, že sú v nej nevinní. Písal. Bol hrdý ako ty. Čítaj. Niet nádeje ani úniku. Len bolesť a utrpenie vyplnia tvoj čas. Zdaj sa všetkého, kvôli čomu žiješ, lebo život sa vzdal teba. To útrapy a ponižovanie väzňa, čo najviac trápilo Jozefa. Bol to skôr strach, že jeho Boh by ho mohol opustiť. Modlil sa k nemu, aby viedol jeho myšlienky a uľahčil trápenie, choroby a bolesť, ktoré videl všade okolo seba. Nebolo úniku, ostalo len zúfalstvo, v ktorom sa z dní stávali mesiace a z mesiacov roky.
ale Jozefove modlitby ostávali nevyslyšané. Rozprávaj o čomkoľvek chceš, len sa mi prosím ťa ozvi. Aké je ročné obdobie? Som tu dlho. Stratil som pojem o čase. Podľa reči nie si Egypťan. Však si cudzinec. Som Hebrej. Jozef. Mal som byť vodcom národa. Ale predali ma do otroctva. Môj pán ma obvinil zo zločinu, ktorý som nespáchal. Ja som mal dôležité vysoké postavenie. Veľmi vysoké, na dvore faraóna. Bol som bohatý. Mal som všetko okrem zdravého rozumu. Poctivosť ma zahubila. A čestnosť bola zločinom, ktorý ma zničil. Mňa Bonakepta, faraónovho hlavného radcu. Poď von! Bonakept, vedú ma von! Krič, Jozef, krič! Čo najhlasnejšie! Nič viac nemôžeš. Tie 2 roky v diere ti tuším vzali všetku krásu. Ako sa to voláš? Jozef, pane. Hebrej Jozef. Nezapamätal som si to. Ale viem, že vieš čítať. Len pisári, lekári a kňazi to vedia. Nemáš tetovanie, aké mávajú kňazi. Ani ten výraz, ktorý mávajú pisári. Takže musíš byť lekár. Nie som lekár, pane. Ja neviem nič o lekárskej... Ty si lekár. Alebo chceš, aby som ťa dal mučiť, aby si sa k tomu priznal? Chcem vedieť, čo zabíja týchto ľudí. Raz som videl niečo podobné v našom kraji. Lekári tú chorobu volali mor. Vymrelo skoro celé mesto. Tak musíš vedieť, čo treba s chorými robiť. Budem potrebovať pomocníkov. Dobre. Stráže! Tento väzeň je lekár. Urobíte všetko, čo vám prikáže. Som u seba, kým tento mor neskončí. Pod Jozefovým vedením začali chorých liečiť. Najťažšie prípady izoloval, aby zabránil ďalšiemu šíreniu choroby. Jozef, neochvejný vo svojej viere v Boha, pracoval dňom i nocou, aby liečil stráže aj väzňov. Vďaka nemu mor ustupoval a všetci, strážcovia aj väzni, si začínali vážiť jeden druhého. Dajte ho na posteľ.
Každý človek si zaslúži pomoc. Roky potom, čo sa skončil mor, Jozef naďalej viedol svojich spoluväzňov. Je to 10 rokov, čo mi Jozef zachránil život. Odvtedy sa modlím k jeho Bohu a verím v neho. Takí ako Jozef prichádzajú na svet raz za 1000 rokov. Keby sem prišiel niekto cudzí, ťažko by uveril, že toto je väznica. Jeho viac než spotrebujeme. Ženy môžu z neho ušiť deťom odev, zišiel by sa im. Mal by si sa porozprávať s Klabercom. Je tu už 2 roky a ešte si s ním neprehovoril. A to ste spolu slúžili u faraóna. Nedokážem odpúšťať ako ty. Bol najchamtivejším zo všetkých radcov. Vlastne vďaka nemu tu sedím. Vidíš, a tu sa mení na počestného pekára. A šikovného. Stále vieš vykladať sny? Ak ich zošle Boh, Bonakept. A keď mi dovolí pochopiť ich zmysel. Vo sne som videl vinič s troma výhonkami. Odrazu rozkvitol a napúčal zrelým hrozno. Hrozno som vytlačil do faraónovej čaše a podal som mu ju. Čo to značí? Myslím, že faraón si uvedomil, ako ťa potrebuje. Tie výhonky znamenajú, že prejdú 3 dni a on ťa povolá späť k sebe. V mene Boha, ktorého si ma naučil veriť. Dúfam, že sa nemýlíš. Jozef, čo je? Ďalšia zima prešla. Už 13. 20 rokov som bol väzňom, než ma tu spravili správcom. Nerátam leta, ani zimy. Aj ty prestaň. Máme takéto príslovie. Zúfalstvo ťa ochudobňuje. Nádej ťa nestojí nič. Márne dúfaš. Sú to 2 roky, čo sa Bonakeptovi ospravedlnili a povolali ho naspäť na faraónov dvor. Za celý čas sa neozval. Zabudol na nás. Neverím. Boli sme predsa priatelia. Len spoluväzni, nič viac. Keď sa vrátil do svojho vysokého úradu, chcel zabudnúť na všetko zlé, čo ho postihlo. Ver mi. Boh by nedopustil, aby na mňa zabudol. Viem to. Je vyčerpaná! Von! Niekedy mám pocit, že ma niekto úmyselne obklopuje takýmito hlupákmi. Pravda, že okrem teba, Bonakem. Vyzeráte unavený. O všetkom musím rozhodovať sám. Ani spať nemôžem. Povstania na juhu pokračujú. Riešni piráti sú čoraz drzejší. Aj plavba po Níle je nebezpečná. Tieto problémy máme dávno. Tak sa zhoršili, že vás okrádajú o spánok? Nie. To nie. Problémy patria k životu tak ako jedlo. O pokojné noci ma pripravuje niečo iné. Moje sny. Sny, faraón? Aké sny? Divé. Šialené. Čudné sny. Hnusné. Sú v nich samé bláznivé veci. A stále sa vracajú. Teraz ma už dokonca prenasledujú aj vodne. Povedali ste o nich vykladačom a kúzelníkom? Áno, pravda, že ale sú to všetko naničhodní podvodníci. Dávajú mi samé hlúpe odpovede. Len klamstvá a výhovorky. Nevedia vyložiť zmysel môjho sna. O nič lepšie ako ja sám. Poznám muža, ktorý to dokáže.
Drž sa tam. Celé noci ho tiesne prenasledujú. A nevie nájsť nikoho dôveryhodného, kto by mu ich vyložil. Poslal som Bonakepta preč, aby nás nikto nerušil. No, aký si ty vykladač? Zaoberáš sa východnou mágiou? Prinášaš pritom obete a tak? Alebo si jedným z tých krikľúňov z Etiópie, čo skáču a krútia sa a šíria okolo seba dym a smrad? Nie som čarodejník, faraón. Viem, si vykladač snov. Bonakept povedal. Sen vykladáš z kostičiek? Niekedy mi Boh odhalí skrytý zmysel niektorých snov. Ale niekedy nie. Á, tak je to. A kto je ten tvoj Boh? Sutech alebo Himor? Alebo ten s krokodílou tvárou Raharakte? Môj Boh nie je egyptský faraón. Môj Boh je hebrejský. Všetko vidí a všetko vie. Viem, čo si. Čarodejník. A chceš ma len podviesť a oklamať, ako moji čarodejníci. Faraón, povedz mi svoj sen, ak chceš. Možno mi Boh vyjaví jeho zmysel. Dobre. V tom sne stojím niekde na brehu Nílu. V tom 7 krásnych tučných kráv výjde z rieky, aby sa tam nažrali trávy. A potom, po chvíli, výjde z rieky ďalších 7 kráv a tie sú škaredé. Samá kosť a koža. A tie chudé tučné kravy zožerú. A pritom aj tak ostanú vychudnuté a škaredé, ako predtým. Odpuste mi to, čo vám poviem. Boh mi vyjavil zmysel vášho sna. Tak rýchlo! Hovor! Sedem nasledujúcich rokov bude Egypt požehnaný hojnosťou. Ale po 7 rokoch celá zem vyschne a príde hladomor, aký tu ešte nebol. Príšerné. Bohovia nás zaplavia hojnosťou a v zápätí zabijú nedostatkom. Čo teraz? Ako predísť tej kliatbe? Nájdete si výnimočného muža, faraón. Ten nech si určí pomocníkov, ktorí budú po 7 rokov odkladať 1/5 úrody. Sklady v mestách chráňte strážami pre obdobie hladu. To Egypt zachráni. Vravíš, výnimočný muž. Dobre. Zavolajte Bonakepta. Verný Bonakept. Budeš svedkom slávnostného uvedenia do úradu. Ty si môj výnimočný muž. Od tejto chvíle si druhým mužom Egypta. Bonakept ťa prevede bludiskom politiky a problémov ríše. Môj pečatný prsteň ti dáva plnú moc. Chcem, aby ste všetci vedeli,
že dôveru v tomto vysokom úrade máme vďaka faraónovi. A že som poctený vašou spoluprácou. Pán Bonakept si vás vybral ako najčestnejších mužov kráľovstva. A ja mu verím. Čakajú nás ťažké roky. Ale musíme ich prekonať. Buďte silní. Spravodliví a múdri. Je to vôbec pravda, Jozef? Totiž chcem pán Safena za... Ako si mi nejde do úst tvoje nové meno. Dal mi ho faraón, ale stále som Jozef. Nech ťa Boh požehná, Jozef. Neby teba. Doteraz som hnusnou troskou potácajúcou sa po žalári. Miesto kráľ. Neviem, prečo mi preukazujete takú poctu. Zahambili ste ma. Ublížil som vám, keď som vás poslal do väzenia, hoci som veril vám a nie mojej žene. Čo bolo, bolo. Vybral som si ťa pre tvoje schopnosti. Si tu potrebný. Môžeme sa pustiť do práce, Safenet. Po celom Egypte začali plniť Jozefov plán. Podľa jeho nariadenia vždy jedno vrece z piatich odkladali na roky hladu. Čas bežal a Jozefovo proroctvo sa naplňalo. Synovia moji, prečo musíte ísť nakupovať zrno až do Egypta? Otec, všade naokolo bola v posledných rokoch strašná neúroda. Každý nakupuje zrno v Egypte. Otec, dovoľ mi ísť s bratmi. Nie. Prosím. Nie! Keď som stratil Jozefa, myslel som, že od žialu zomriem. Keby som prišiel aj o teba, neprežijem to. Kto ste? Sme bratia, pane. Hebreji. Synovia Jakuba z Kanánu. Potrebujeme obilie. Pane, miesto kráľ. Tí traja muži sú... moji bratia. Toľkokrát som sa chcel s nimi stretnúť. A teraz sú tu. To sú tí muži, čo ťa predali ako chlapca do otroctva? Dám ich zavrieť. Nie. Sú to predsa moji bratia. Na chodbe ma nespoznali. Zistím, akí ľudia sú z nich. Hargatep, zavolaj. Čo cítiš, Jozef? Hnev, trpkosť? Chceš sa pomstiť? Je to zvláštne. Naozaj neviem, čo cítim. Zvedavosť? Pán Safenat Paneach, egyptský miestokráľ. Traja hebrejskí muži,
prišli na tvoje zavolanie. Ste jediní synovia toho Jakuba? Spolu je nás 12, pane. Bolo nás. My traja a ešte 7, ktorí strážia v meste zvieratá. 7 a 3 je 10. Nie 12. Ten najmladší ostal s otcom v Kanáne. Toho predposledného niet. Týchto troch prenasledovali vojaci? To sú tí špehovia. Áno, áno, pane, určite sú to oni. Urodzený, dvakrát požehnaný syn Nílu. Nie je to pravda. Prišli sme k vám nakúpiť obilie pre náš ľud, ktorý hladuje. Nič viac, nič viac. Nemáme pre koho špehovať. Nešpehujeme. Ticho! Odvážili ste sa kričať v mojej prítomnosti. Áno, určite ste špehovia. Vidno vám to na tvárach. Teraz uvidíte, ako v Egypte zaobchádzame s vyzvedačmi. Stráže! Do väzenia. Argatep, povedz mi úprimne. Tie 3 dni vo väzení mojich bratov zlomili či zatvrdili? Celý čas sa trápili, Jozef. Nemajú tušenia, že si ich brat a boja sa o svoj život. To je dobré. Zavolaj ich. Pane, ak dovolíte, mám prosbu. 3 dni sme boli u vás zavretí a naši bratia, ktorí strážia zvieratá, nevedia, čo sa s nami stalo. Oznámili sme im. Aj oni sú pod dohľadom. Bol to pre vás nepríjemný zážitok. Však trasiete sa. Po 3 dňoch v dobrom väzení. Predstavte si 12 rokov vo väznici pri Dračom jazere. Ako vám dokázať našu nevinu, pane? Urobíme, čo rozkážete. Vraj veríte v jedného Boha, ku ktorému ste sa vo väzení modlili. A ja som veriaci. Dám vám možnosť dokázať, že ste čestní. Jeden z vás ostane v Egypte ako rukojemník. Ostatní môžu nakúpiť zrno a vrátiť sa domov, aby vaše rodiny nehladovali. Privedete sem so sebou vášho najmladšieho brata. A tým dokážete svoju čestnosť. Ak nie, rukojemník zomrie. Ja budem rukojemník. Zviažte ho a dajte do žalára. Týchto 2 prepúšťam. Môžu ísť. Musím ich vyskúšať. Musím zistiť, aké ľudia sa z mojich bratov stali. Či to oľutovali, alebo to urobia zas. S Benjamínom. Všetko je, ako si prikázal. Peniaze sme vložili do každého vreca. Zistia to až pri vysýpaní. Dobre. Predstavte si, bratia, čo sa stalo. To je rôzne. Aha. Striebro. Vyzerá ako to, čo sme použili na nákup zrna.
Je to možné? Všimol som si, že na vreci je diera. Chcel som ju zašiť a vypadlo z nej toto. Prezrel som všetky. V každom je striebro. Nie je čas vrátiť sa. Sme príliš ďaleko. Pán Safenac si určite myslí, že sme všetci luhári. A zlodeji. Čo teraz? O dva dni sme doma. Nech o tom rozhodne Jakub, náš otec. Nie, nechcem o tom ani počuť. Prečo ste mi to urobili? Na čo ste hovorili tomu Egypťanovi o mne a o Benjamínovi? Otec, nevieme, ako sa dostalo striebro, za ktoré sme nakúpili zrno, späť do vriec. Ale iste nás budú pokladať za zlodejov. Musíme sa vrátiť do Egypta s tými peniazmi. A s Benjamínom. Nie, nie. Ináč, Simeona zabijú. A nás odsúdia ako zradcov. Najprv milovaný Jozef. Potom Simeon. A teraz chcete aj Benjamína. O koľko synov mám ešte prísť? Benjamína, zver mne. Nie. Vieš, že ho máme radi. Ber si moje deti. Ak ti nevrátim Benjamína. Za taký zločin vás môžem poslať až do konca života, do žalára. Veľký pán Egypta, dovoľ nám niečo povedať. Ticho! Už ste vyčerpali moju trpezlivosť. Bude milosrdný. Odíďte navždy z Egypta. Okrem teba. Ty budeš mojím otrokom. Nie. Na kolená. Bratia, na kolená. A bite hlavou o zem. A proste o vypočutie. Pozri sa, pane, na týchto prekliatých mužov. Pozri sa, ako na naše hriešne duše zosiela všemohúci tento strašný trest. Pane, my všetci sme spáchali smrteľný hriech okrem Benjamína. Predali sme nášho brata do otroctva. Vlastného brata. Museli ste ho nenávidieť. My mysleli sme si to. Boli sme mladí a hlúpi. Príliš neskoro sme zistili, že sme ho milovali. Všetci musíme s tým hriechom žiť. Aj umrieť. Ale Benjamín, nie. Prosíme vás, pane. Ak sa nevráti, náš otec nás preklaje. Za to, že sme mu dvakrát zlomili srdce. A od žiaľu umrie. Dovoľte Benjamínovi vrátiť sa. Odpúšťam vám, bratia. Patrím zasa k vám. Ja som Jozef. Obilný snop, pred ktorým sa ostatné klonia. Ten sen sa naplnil. Vďaka ti, Bože. Je to Jozef. V slovenskom znení ďalej účinkovali Ladislav Chudík, Miroslav Trnavský, Karol Machata, Peter Acel a ďalší.